Joj, konečne som našiel nové mesto. Ty kokos, neviete ľudia, ak to trvalo. Mimochodom, čaute ľudia, vítam vás už nového videa a v dnešnom videu tak sme konečne našli nové mesto. Ľudia, neviete, ak som ja rád. Strašne dlho mi to trvalo. Normálne som si myslel, že do šaleného mesta sa budem musieť tam vrátiť, aby som niekde býval, ale došiel som tu. Musíme ísť zaparkovať nejak na ten štadión, lebo tu mám už jeden dom kúpený. Už som si ho aj oplotil, dal do neho kamery aj všetko, ale musíme už pristať. Počkať, nejako do toho, na ten štadión máme pristať, tak tu nejako pristaneme. Tuto. A dobre, a ideme teraz hľadať ten dom. Takže toto je on, mám tu aj Teslu Cybertruck, tu mi ju strážia kamery a tu mám posteľ a tu mám kamery na všetko, čo sa deje von. Tu máme menšie bránky a tu máme to auto. Ja niečo počujem. Počkaj, ja niečo počujem. Jasne, sirény. Aha, policajt Peter. Dobrý deň, pán policajt Peter. Čo sa deje? Tento bazmek mieril na ľudí pištoľou. Tak to není pekné. No to teda není. Tuto s mojím pomocníkom Riprákom sme ho tuto zachytili. A pekne pôjde tuto do basy za ohrozovanie. No, ľudia sa ste to mali počuť, ide na nejaké ohrozovanie, či niečo ohrozovanie, ide do basy. To sa mu neopláca. No, tak to sa mu asi neoplatilo. No, neoplatilo. Ha, ha, ha. No ne, budou dvě. Ano, Leonův Inteleon umí střílet oběma rukama. G-Maxi-Jet! Kde to som? Čo sa tu deje? No, ľudia, niečo sa tu deje. Nejaký oheň tu je. Čo sa to tu deje? Počkať. Fuj. Musím z toho ohňu výjsť. To nejde. Leon ho nemusí měnit, dokáže vyhrát i tak. Temný půl! Potrebujem pomoc. Snažím sa tu niečo chytiť, ale nič tu není. Nič. Absolútne nič. Nejdem nájsť tu nič ani. Ľudia, ja asi omdlem. Ale snažím sa neomlieť, lebo toto je fakt, že nemyslím si, že toto zvládnem. Ľudia, čo sa to stalo? Som tu skrátka vo väzení u nejakého Tung Tung Sahura a tu mám auta. Tak pomoci nich vybuchnem. Tak a vybuchneme ďalší oheň, tichšie. Ľudia, že mám tých odberov už plné zuby, jak aj vy, tak dajte like a odber. Ľudia, ak by ste sa čudovali, prečo neboli videa, tak som bol na dovolenke v Chorvátsku a toto natáčam ešte kedy. Toto už skrátka natáčam akurát keď sme sa vrátili. Takže fakt budem rád, ak dáte like a odber a čaute. Dobre ľudia,
Tu je nejaký tung sa hôr, tak ho strelíme, lenže my máme výhodu, ani baca ich nemusíme, lebo oni sú mali, oni tu nie, no teda až moc veľkí sú, oni tu nevojdu. Jsi v pořádku, Gengare? Intelione, vrať se. Je tu, nikto tu není. Ty kokos, to som dobre zakriknul. Nejaký skibidi toalety sú tu. Rychle to Nejde tu dať Adolf? Aj, prečo tu nejde dať Adolf? Ako Adolf? Musím si zobrať novú zbraň, lebo to nejde. Furt tu je... Aha, už ide tu Adolf. Dobre, tak tu dáme toch Adolfov, kým máme ešte náboje v tom a ideme útočiť. Nastrieľame ich a nie. Adolfovia, poďte. Ty kokos, Adolfovia, robte niečo. Ja idem po nich. Čo? Kde sa tu... Dobre, tu ich. No, nie, tu mi... Nie. Kde sú ostatné skibidi toalety? A tu sú skibidi toalety. Počúvajte ľudia, ja nemám 4 náboje, že? Toto je tá, tu sme aj minule boli. Tiež nás skibidi toalety naháňali. A tu niečo ľudia vybuchlo. Tu normálne, koľko je tu výbuchov normálne. Ľudia, prosím. To je strašne veľa výbuchov. Adolfovia, čo tu robíte? Akurát ste došli. Ja viem, čo tu vlastne robíte. Áno, vylazím ja hore zatiaľ. Nie. Strelám ich. Adolfovia. Rýchlo musím ísť tuto, za toto nech ma nezožere. Som tuto hore a Mega Adolf ide do boju. Aj tuto s jeho stredným kamošom Reprákom. Stredný kamoš Reprák umrel, nemyslíš vážne. Adolf, ne, Adolf. Ja sa pomstím ľudia za Adolfa, idem si zobrať zbraň a ako Dewey umre. Zastrelím ťa za Adolfa. To je tvoje vítězství. A to díky tvému hrdinskému úsilí. V plném zápase je nejdůležitější, aby oslabení způsobené jedním Pokémonem vedlo k vítězství dalšího. Celý tým pak společně zvítězí. Tak Adolfa tu dáme tuto. Finále turnaje mistrovské 8 se nese ve znamení náročného zápasu. Adolfík ide pekne tuto a tu ho odvezú a budú ho najprv skúmať a potom ho budú ho naschvál skúmať nad hlavou, kedy by začal robiť zle, neho pohodia. Pán policaj Peter, čo tu robíte? Sej zamknutý. A za čo? Čo som mu robil? Robil si zle, chod do auta. I čo? Jak som robil zle? Ľudia, toto je najhoršie. Chápete? Ani mi nepovieš, za čo tam mám ísť. A ešte ma tu drží. No toto. Všade sú tu kamery. Vidíte tuto? To sú kamery. Toto sú kamery. Vidíte, tu je kamera. Aha, takto skúsim skočiť a nejde to. Je tam nejaká bariéra. A viete, čo je na tom najlepšie? Že ja som na mrakodrape, takže nemôžem utiesť. To sakra!